Dobrý večer, milí priatelia. Dnes je naozaj výnimočný deň. Dnes tu nebudeme mať žiadne headliny, žiadne jingle, žiadne videá. Budeme tu iba my a vy, milí televízni diváci, a budeme hovoriť o čomkoľvek v pohode, v dobrej nálade, bez nejakých tém, ktoré by nás tu nejako zväzovali. A ja teraz takou radosťou urobím to, čo som vždy závidela Cyránovi z Bergeracu, keď hádzal ten svoj klobúk do diaľky, tak ja teraz tento tvoj scenár. Jediný budem vedieť, o čom je reč. Scenáre sa rozleteli, som zvedavá, čo tu budeme robiť. No, v každom prípade vás ešte raz srdečne vítam a dovoľte, aby som privítala aj našich dnešných hostí, pani Olgu Feldekovú a pánov Milana Lasicu, Milana Markoviča, pani Evu Urbaníkovú, Dana Dangla a Mariana Lešku. Teraz čo? Nám vysvetlíte, že... Áno, toto je to. Vstaňte a ukážte, že čo máte. To máte aj na spodku. Mám. Hovorte mi vaša výsosť. Pamätáte si, keď sme sa rozprávali o tom, a ja som to mala taký podľa mňa fantastický nápad, že stačilo by na Slovensku, keby bol kráľ alebo kráľovná, ako by nám bolo dobre, tak ja by som to len chcela normálne v praxi ukázať, že jednak by to dobre vyzeralo, aj módna polícia by si zgustla podľa mňa, a jednak by to fungovalo. Teda, tak ja dnes budem mať trón, tu takto si to budem sedieť. Asi taká blbosť ako Ježiško pred týždňom. My sme teraz vaši poddaní. Áno, áno, ja som prvá slovenská kráľovna, von Urbaníková. Po slovensky sa to číta von. Ex-Urbaníková? Ako? Ex-Urbaníková? Zvoní mi mobil. Môžem si vaše veličenstvo vybaviť. To vás otravuje teraz na Silvestra. Však uvidíme. Ak ho nájde, uvidíme. Môžeme si to aj vypočuť? Aj si vybavte, Eni. Capko mi volá. Nemôžem teraz nahrávať. Capko na šelkozičku. Nech zavolá, keď budeme vysielať. Tak toto sa mi dá, no ale tak zase na záver sa mi to môže stať. Dobre, takže... Vy tam máte hrozný bordel na tom stole. No. To je akože... Ešte malý. No, ale ja som si zase predsa len nejaký boďáček vzhľadom k mojej skleróze nechala. Ale toto by som nezabudla. Vždy sme tu začínali tak, že sme spomínali na čosi, čo sme prežili alebo zažili minulý týždeň. Okrem pánom Lasicu ten málo kedy minulý týždeň niečo zažil. Takže ja by som to dnes rozšírila trošku, lebo je taký deň, že ak chcete, môžete v tejto... Čo som ti urobila? Nič, ale že aby bolo veselo. Môžete v tejto chvíli pokojne zaspomínať na čokoľvek, čo vás zaujalo, čo vás potešilo, čo vás pobavilo v celom tomto roku 2008. Tak budete sa čudovať, ale ani minulý rok som... Ale tak by šlo. No neviem, naozaj, no tak išiel jeden deň za druhým, trvalo to tak približne mesiac a už je nový rok. Ja sa na rozdiel od teba, ja každý deň najmenej 3 veci zažijem, takže si to všetko nepamätám, len to posledné, čo sa mi stalo. No raňajky, obed, večer. To si pamätám, čo sa mi stalo teraz tesne pred Vianocami. Bola som v jednom hypermarkete nakupovať a keď už som mala plný vozík nákupu, nechala som vozík stať medzi regálmi, lebo som si spomenula, že mi chýba ešte smotana. Tak som išla pre tú smotanu
a omylom som ju hodila do vozíka, ktorý bol tiež už plný približne tak ako môj. Chytila som ten vozík, išla som k pokladni, ako tak stojím, tak jeden galantný pán prišiel a začal mi ten nákup vykladať na ten pás, kde sa platí, tak som si povedala, asi sa mu páčim, keď je tak galantný. Tak ja som išla platiť, on zatiaľ to dával do vrecušok a kladol nazad do vozíka ten nákup a už keď som vyšla, bolo zaplatené, hovoril, že pani Feldeková, toto som nečakal, ale ďakujem vám veľmi pekne. Ale bol to nakoniec gavalier, lebo keď sa to vysvetlilo, že to bol jeho nákup, ktorý ja som zaplatila, tak nakoniec išiel on zaplatiť môj nákup, ktorý bol o 200 korún drahší, nechcel odo mňa tých 200 korún a ako som si to vysvetlila, že som sa mu páčila. Pardon, ale každý chlap sa raz v živote sekne. Nespomínala si tam v úvode také niečo, ako že sa budeme iba rozprávať? Áno, Tak ja som si v tej chvíli spomenul na svojho spolubojovníka z vojny, ktorý mi stále hovoril, toto je veľmi nebezpečná situácia, na to zabudni, len sa tak rozprávať. On chodil s jednou dievčinou, veľmi si rozumeli vo všetkých ohľadoch. On mal dokonca vážne úmysly, tak sa domáhal, pozvi ma k vám domov, pozvi ma k vám. Tak ona dlho odolávala, napokon ho pozvala a on hneď pochopil, že prečo ho tak dlho nepozývala, lebo keď otvoril dvere, tak mal pocit, že sa ocitol v múzeu cirkevných dejín. Jednoducho same sakrálne predmety. Keď si sadli do obývačky, tak mal pocit, že sedí v zakristii. Rovno oproti nemu veľký obraz 2x2 metrov, davy, vpredu Kristus Pán v červenom rúchu a niečo im reční. Atmosféra v tej obývačke taká neveľmi dobrá, debata viazla, on chcel tak prelomiť ľady. Kázeň povedal. Tak sa spýtal, a ten v červenom je kto? Niekto z rodiny? A bolo po návšteve a bolo po známosti. Tak bacha na to, len tak, jenom si tak popovídať. Bacha na to. Čo máte tu na obviazaný prst? Ja už minulý týždeň ste sa ma to pýtali. Ja to už áno, to je, minulý áno. Ja som piekla, mám tam hrozne veľký nepríjemný Som plus že ste piekli aj na... Nie. Tam tak si to prebalujem stále. Ja musím súhlasiť s pánom Lasicom, že ten aj z môjho pohľadu 2008 bol taký nudný rok a je podľa mňa na čím to dobehnúť. A preto ja som si doniesol pár takých vecí so sebou a... Prezidentská. Šusterová dvojplatnička, ktorú zapnem a... To aj s navijákom? Áno, dostalo sa tam... No a urobím také... Pripravím, dúfam, že to do skončenia relácie stihnem. Urobím vám varené vínko, nech doženieme to, čo sme minulý rok. Značkové vínko z Ivanky pri Dunaji, volá sa Bolehlav istý, ročník 2008. Rezance mu tam hodí. A ty tam už nehač nič do toho, my to fakt budeme piť. Ja som tu hlásil starého slovo chudáčika, nič tam. Ja chcem povedať, že som celý uplynulý rok, dokonca niekoľko rokov tu strávil v hlbokom omyle. Viete, že som tu nikdy nerozprával vtipy a veselé príhody blbe, lebo mi kto si nabulíkal, že tu treba glosovať. Tomu je dnes koniec a ja dnes budem iba vtipy.